planéty. Toto je Solar Smash a veľa ju už určite poznáte. A dnes idem hrať túto Solar Smash a ideme ničiť nejaké planéty. Najprv by som chcel vyskúšať, že som nebudem hrať toto. Taký planéty budete. Je to bude? Dobre, idem si vybrať planétu. Teraz sme našu planétu. Máme 8,8 milión 65 miliónov, áno. Tak to vyzerá naša planéta. A ja, keď zoberiem laser, energy beam, tak, a začnem na slnko, tak ono potom vybuchne a získame taký achievement. Máme. Vidíte, a ja to veľakrát som skúšala, že prežila tá planéta, že veľmi nažijem, ale to sa nedá. Raz sa mi to povedlo a potom sa mi to už nepovedlo. A toto je dobré, lebo to ti prereže celú planétu. Vidíte, tu je náš mesiac. Jak to, že to nevie trafiť ten mesiac? Aha, chcem takto tam trafiť. A vidíte tú atmosféru tej planéty takú, ukážem vám ju. Tunak je jakoby taká, ja neviem, taký ochranný plášť je to, také vláču je to. No a ja mám dnes za úlohu celú planétu, ale s týmto to bude ľahké. Takže všetci ľudia zomreli a už není ani tá planéta, že už nemá tú ochranný plášť. A všetci zomreli. A vyskúšame celú planétu dať preč len pomocou tohto. Ale to ani tak dlho nebude trvať. Všimli ste si, že sa viac rozprávam s vami, než už robím. No. Máme 12% už planetu len, 8,5. Kúkajte, už len 5% z planety nám ostalo. Nikto nežije už. A už tu nemáme nič žiadne. A teraz ideme ešte už nie je mesiac. Už vybuchlo aj slnko. A nič to nestane. Takže no nič to nestane. Kúkajte, aké je to pekné. Je to veľmi horúce. Ale aké je to pekné. Dobre, no a teraz ideme celú planétu ochladiť. Ježiši. Ja som náhodou prepol na Wi-Fi, veď. No, bože. Chápete? Reklama, bože. Reklama už skončila. Ešte nekončíme. Ešte som... Zatiaľ 3 milióny ľudí sú mŕtvi. Kúkajte. Jak to je? Už 4 milióny. Pardon.
Najprv to tu bolo také zamrznuté, viete? Teraz je to tu 8 miliónov. My sme zabili. Či sme to my normálni? Ideme zamrazliť mesiac. On nám vybuchol. Slnko asi nevieme zamraziť. Nie. No a kde to boli? No tu je to naše. A zrazu je to zase také. Teraz riadne svíti slnko a keď to dávať, choďte von a zabudte sa. Ja hrám. Poďme von, lebo pekne svieti vonku slnko. No aj v hre svieti slnko. No. Ako sme to ináč nazvali? Nebuďte taká generácia, že že ste vždy na mobiloch. Áno, ja som taká generácia, ale ja nie som vždycky na mobiloch. Takže radšej si užívate viac času. Niektoré deti ani nezažili COVID-19. A ja som už zažil. A teraz prišiel nový COVID. No nie COVID, ale HMPV došlo. No nevadí, tak mu chce, tak nech ostane. A ja som mal COVID-19 20 krát. A som tu. Zabili sme 29 miliónov ľudí a už 95% máme len planéty. Čo stane, keď planétu úplne že zamrazíme? Dáme si ju odznova, resetneme si ju a začneme zamrazovať. Keď to zamrazím, tak teraz to stopnem a potom zapnem. Už som to dokončil, ale vždy musím chodiť veľkým mimoživstvenia a neučia mi to takto. A teraz ideme zničiť slnko a zistíme, čo sa stane. Najprv dáme preč mesiac. Dobre, slnko je. Teraz ide. No, mesiac je. Teraz slnko. Už je preč. Čo robím ja? Žibi. No a toto je naša planéta a toto by bolo pre dnešné video. Všetko a čaute.